Podujatie Rally Tatry je u nás vždy výnimočnou udalosťou. Burácajúce motory, brilantné jazdecké výkony a vôňa benzínu lákajú milovníkov tohto športu priamo do Popradu, ale i do okolitých okresov, kadiaľ povedú trate rýchlostných skúšok. Organizátori sa snažia každý ročník urobiť príťažlivejším a atraktívnejším. V posledných rokoch boli aktívni aj na športovom diplomatickom poli, čo sa prejaví v blížiacom sa 47. ročníku. 18. septembra bude toto veľké parkovisko za Národným tréningovým centrom plné pretekárskych aut a ako to býva na Rally Tatry zvykom, aj plné obdivovateľov. Popoludní bude štart už 47. ročníka tejto jedinečnej súťaže. Pôjdu sa slovenské majstrovstvá v rally, bude aj slovenský rally pohár a udomácili sme sa aj v zóne Strednej Európy, čo je krok vpred na športovom i diplomatickom poli. Nebudú chýbať novinky, aj Green Rally bude trochu iná. Súčasťou tohto ročníka je aj Green Rally, ktoré sme dostali do Československého majstrovstva, kde sme v spolupráci s českou stranou urobili vlastne pohár, ktorý bude aj ocenený, alebo víťazi tohto pohára budú ocenení finančnou odmenou. Green Rally tohto ročníka bude príprava na budúci rok, kde sa snažíme urobiť Československé majstrovstvá, ktoré budú vlastne oveľa širšie, pôjdu v podstate z mesta do mesta a budú v rámci regiónu Česká-Slovenska významným milníkom v propagácii elektromobility v rámci Českého a Slovenska. Ako vieme, Green Rally je aj pre hybridné vozidlá. Prvýkrát sa pod Tatrami bude jazdiť aj niečo, čo Európa pozná už od roku 1969. Popračania sa môžu tešiť, je to veľká novinka v Poprade a v Tatrách na európsku trofej pravidelnosti historických rally aut. V podstate došla sa nám takej pocty z FIA, že môžeme to tu organizovať a v podstate víťaz sa môže kvalifikovať na veľké finále vo Švajčiarsku. S vozmi sa deje to, že je to presne opačné ako pri klasickej rally. Pri klasickej rally idú jazdci súťažiaci na doraz, vlastne na rýchlosť, a pri tejto pravidelnosti je to opačne, idú na presnosť. Oni dostanú rýchlostku v podstate tú istú ako klasické auta, ale dostanú tam udelenú vlastne priemernú rýchlosť. Trať dvojetapových pretekov bude dlhá 677 km a bude v nej 11 rýchlostných skúšok. Očakáva sa 80 až 100 aut z domova i zo zahraničia. Budú sa jazdiť klasické rýchlostky, aj nové, za staré éry Rally Tatry, čo sa jazdil, takže bude to klasický asfalt, bude to šotolina lesná. Chceme pozvať divákov, nech prídu pozrieť sa na tieto rýchlostné skúšky. Samozrejme, nech dodržujú bezpečnosť, nech poslúchajú usporiadateľov a nech nosia rúška. Na rýchlostné skúšky sa môžu tešiť v širšom meritku priaznivci aj v susednom okrese. Pre tú spísku atraktivitu sme vyhovili aj tejto strane, v Spiske Novej Vsi a Novovesku Hutu sme zaradili trikrát, aby v podstate aj tam si ľudia užili tejto súťaže. Na celej súťaži je niečo, na čo sa popradský divák teší asi najviac. Popradčania sa môžu samozrejme tešiť na dlho očakávaný nočný okruh. Za tmy budú horieť brzdy, takže veľmi sa na to tešíme. Dúfame, že všetko dobre dopadne.